prozreli hyperaktívne deti. Lebo do komentárov som napísal, čo som napísal, na budúce to bude jednoduché. No a aj som to dodržal. Vítajte pri Dankeschön. Dostali sme mafiny. Takže pane, zabudol som povedať jednu vec. Vítajte pri letovom seriáli. Oh, a už viete, že som v jednadle. Vzadu sú rodičia, moja mama a Esterin otec. Je tam kvrka. Žiadne fajčenie. Dajte si pozor. Fajčenie škodí. Vlastne, keď si zapnete sluchátka, tak počujete, čo sa deje v tamtej telke, ktorú vám bohužiaľ neviem, nemôžem ukázať. No, že si otvor okno a vy uvidíte krásne hory. Hovorili sme nad mrakami a zase som toto video natočal druhýkrát a zase som zabudol povedať, aby si sa, aby tí, čo sa boja výčok, zatvorili oči. Nevadí. A ja tu mám prichystané sluchačka a ja si potom zapnem sluchačka a budem pozerať a pritom mapať. Mapajte. Au, spadla mi žuvačka. Deti! No, prepáčem. Deti a dospelí. Keď idete lietadlom a bojte sa vysokého tlaku, dajte si žuvačku a ten vám trocha odstráni zaliehanie v ušiach, ale naozaj iba trochu. Ideme lietadlom Niky spoločnosti Air Berlin. Ako vidíte na sedačke. A sme vlastne v cestovnej kancelárii Satur. Ideme do hotela, kde už bude mať internet. Určite tam majú heslo alebo free wifi. Dám na YouTube toto video a budeme sa držať program. Chodenie, chodenie. Ľudia, ja som do Barcelony vždy chcel ísť. Jej, už nesú aj pitie. Mami, už nesú aj pití. Asi tam kafe. Kde je tu smetný kôš? Mami, ako sa povie, kde je tu smetný kôš? S tou žubačkou. Nemali ste sa kúkať. Prepačte. Čiže. No, dobre. Ja sa vám ozvem za minútu. Ja sa vám ozvem za minútu. O chvíľku prinesú pitie. Ja si ho... Aj, tu sa už nedá. Si ho tam povedal. Žím. Toto tu mám vždycky prichystané. Dobre, ozviem sa vám a čaute. Ešte aj zo... Preboha! Cítil som nejaký tlak, ale... Pozeraj! Je to skoro konečné. Skoro konečné?
na tento let má být 2 hodiny, moja milá. Prejdem tej veci, čo som vám chcel povedať už pred minútou, pochy ma niekto neprerušil. Dávajú nám to aj so sladkou. Wow. Maličký pohárik. Tak ja si to idem vypiť. Chutný. Kupujte rau. A nechcem robiť reklamy. A chutný. Názor na vodu. Voda chutí. Je. Yeah. A zalieham ju z ušia. Nemal som si dávať dole tú žuvačku. Konečne mi odľahlo. Tu je tak dlho, sa zdá, že ide rovno, rovno, ale stúpa. Ja každú chvíľu kontrolujem jednu vec. Nie, to nie je fajčenie. Či si máme zapnúť pásy, alebo nie. Fajčenko obsluhy. To sa bude skvelé hodiť pre koho? Našeho papkáča. Garfielda. Ja natáčam. Ináč budem natáčať aj v hoteli. Toto odložím, počkajte chvíľu. Aj v hoteli budem natáčať. Aj cestou naspäť budem natáčať. A budem natáčať aj vo vlaku, ako pojem do Tábora. A tam vám ukážem mojich spoluasistentov ďalší. Pani Teresku. A ďalších troch. Tak sa teším, že spoznáte pár tvoka. Teším sa. A dúfam, že aj vy, čo ste si mysleli, že to bol môj nápad. No. Natočím video. Som rozmýšľal, že vlastne ako som začal s tým kanálom. Od samého začiatku to teraz. Teda dovtedy, kým to natočím. Ja mám ešte kopu nápadov, čiže tento kanál sa neskončí tak rýchlo. Určite poznáte veľa YouTube takých chalanov, čo povedali, že budú veľa natáčať. A potom mne natočili len jedno video, a to s tým, že kde sľubovali, že budú veľa natáčať. Ja takým nesom. Mám veľa nápadov, robil som veľa vecí na stroj, ktorý vám poviem do videí. A ja nebudem prezrať. Hodí nám trvá dve. Čekaj. Čo, teraz tam dávajú nejaký film? Wow, super. Dobre, seriál Oko sa s vami lúči. Dovidenia. Nezabudnite kúkať moje ďalšie videá.